Vítame vás u tých, ktorí pečú chlieb. Či už rukami, alebo za pomoci strojov. Či už sú z Európy, Ázie, Afriky, alebo Ameriky. Či už sú to pekári, vývojári, inžinieri, technológovia, či už sú to odborníci dneška, alebo zajtrajška. Vítame vás u tých, ktorí pečú chlieb srdcom. Vítame vás u tých, ktorí objavujú správne receptúry, najlepšie suroviny, najnovšie technológie, najlepšie výrobné postupy. Všetky dôležité detaily, ktoré odlišujú. U tých, ktorí neustále hľadajú nové riešenia či inovácie, ktoré menia svet. Vítame vás u tých, ktorí radi ochutnávajú, u tých, ktorí cítia úspech na špičke jazyka, u tých, ktorí túžia spoznať, čo si iní myslia a cítia s cieľom priniesť ľuďom ten najlepší výrobok, u tých, ktorí chcú objavovať nové chute a možnosti, u tých, ktorí chápu, že chuť sa líši od miesta k miestu. Vítame vás u tých, ktorí prinášajú nové zmyslové zážitky. Vítame vás u tých, ktorí sa túžia zdokonaľovať. U tých, ktorí sa radi inšpirujú vedeckými poznatkami. U tých, ktorí veria, že spoločne sme silnejší a učenie sa nikdy nekončí. U tých, ktorí zdieľajú svoje skúsenosti po celom svete. Vítame vás u tých, ktorí rozumejú tomu, čo chlieb znamená. Vítame vás u tých, ktorí majú víziu. U tých, ktorí pri inováciách využívajú nové postupy, nové technológie a digitálne riešenia. U tých, ktorí vyvíjajú receptúry a služby pre ďalšie generácie. U tých, ktorí denne pracujú na zdravších a udržateľnejších potravinách. Vítame vás u tých, ktorí sa dokážu postaviť výzvam dneška i zajtrajška. Vitajte v sieti pekárskych centier spoločnosti Lesafre. Vitajte v Baking Center Network.